Pre mňa jedna z najkrajších oblastí pre MTB na Slovensku sa nachádza nedaleko Žiliny. Lučanská Malá Fatra ponúka vysoké prevýšenia, krásne výhľady a kopec prírodných aj budovaných trailov. My sme dnes prišli preskúmať tie prírodné, ktoré vznikali z bývalých poľovníckych chodníkov a za východisko si volíme dedinu Višňové. Auto nechávame na jej konci, pokračujeme do vedľajšej dediny Turie a odtiaľ hore dolinou a tiahlými serpentinami až na lúky pod Minčolom. No, z dola, vzadu to ťahá niekto. To je ten typek asi, čo šiel. Prvá trailová sekcia dňa nás prevedie cez trail Taipan, ktorý sa vynie skoro vrstenicovo popod vrchol Minčolu a v jeho tretine odbočíme na trail Slepúch, ktorým veľmi rýchlo spadneme skoro 400 metrov nižšie do doliny. Oba sú technickejšie, je tu aj pár rogardenov a switchbackov. To je taký rock garden. Wow, dobre, pekne. Toto mi pripomína, že tak vychlebí tieto kamene. Myslím, že trošičku nižšie. Hej, iba jednu serpentínu zídeme. A hneď v tej ďalšej pravotočovej serpentíne pôjdeme do hora. Nabudený adrenalínom sa presúvame po zvažnici a o pár minút sme už na začiatku ďalšieho trailu v Retenice. Tá pre nás slúži ako príjemné prepojenie do Višňovskej doliny, ktorou sa šplháme opäť hore, aby sme si na záver užili legendárnu anakondu. Tieto dva traily sú zväčša hladké, majú väčší flow a človek si to môže miestami pekne pustiť. A sa mi páči vždy tvoja taká náša vernosť, ale som rád, že aj ty máš také ľudské hranice. Aj. Hej, hej, bude to mäkké. Ale sú pekné také trénovacie, že sa ľúbia. No, ja si tu... Ja som to zobral v chacko, tam mi to vyšlo. Krása.
možno ani toto na kolesa v podstate to lepšie. Ale môžeš aj. Do malej Fatry sa vždy rád vraciam a dnešok mi opäť potvrdil prečo. Vysoké kopce a iličnaté lesy za Žilinou sú plné cyklotráz a trailov, ktoré človeka neprestanú nudiť. Trasa po hadích trailoch pod Minčolom mala dokopy 35 km a 1350 výškových metrov, z toho asi 30% viedlo po singláčoch. Zaberie tak pol dňa, pre lepší zážitok určite bodnú nejaké skúsenosti s terénom. Ja ju môžem odporúčiť všetkými desiatimi.